Slovenským špecifikom sú ľudové Betlehemy, ktoré okrem biblických výjavov zobrazujú aj život obyčajných ľudí a známe dominanty miest. K vianočným sviatkom neodmysliteľne patria jasličky. Traduje sa, že ako prvý ich vytvoril v roku 1223 svätý František z Assisi z talianskeho mesta Grécio. Najznámejšie Betlehemy sú v Rajeckej Lesnej, Tierchovej či Banskej Bystrici, Handlovej, Prievidzi alebo aj v Novom Meste nad Váhom. V Očkove sa nachádza aj kaplnka svätého Cyrila a Metoda, postavená v rokoch 1860 až 1861. V historickej kaplnke majú aj pohyblivý Betlehem, ktorý vytvoril Martin Folajtár. Neodmysliteľne patrí k prežívaniu vianočných sviatkov idyla betlehemských jaslí, ktorú nám v našich chrámoch, ale aj na námestiach, či vo verejných inštitúciách, ale aj v samotných domovoch vždycky sprítomňuje Betlehem. Dynamický príbeh narodenia Ježiša Krista stvárnený práve pomocou rôznych figúrok a výjavov obohatených o miestnu tradíciu či kultúru. Aj o tom sú Vianoce, o tom je priblíženie si týchto sviatočných dní práve nám, ľuďom, nášmu vnímaniu. Je veľmi milé, že aj v tento roku si pripomíname práve 800. výročie od prvých jaslí, akoby takého betlehemského stvárnenia, ktoré sa rozhodol robiť svätý František Asisky práve preto, aby pripomenul ľuďom tajomstvo Vianoc. 800 rokov od prvého Betlehema a my dnes stojíme v Očkove pri tomto jedinečnom miestnom diele, ktoré bolo vytvorené nadšencami práve preto, aby priblížili všetkým ľuďom dobrej vôle radosť, ktorú Vianoce prinášajú. Tento obraz Betlehema nám môže pomôcť ponoriť sa do tajomstva Vianoc, tajomstva zrodenia Božieho Syna, tajomstva príbehov o pastieroch i tajomstva príchodu mudrcov z ďalekého východu, ktorí nasledovali pozvanie hviezdy a prichádzajú, aby vzdali hold kráľovi, o ktorom čítali v mnohých proroctvách a ktorého príchod si prišli uctiť osobne. A tak všetkých nás pozývajú v tieto dni nasledovať ich kroky. Kroky pastierov i kráľov. Prísť a žasnúť nad tajomstvom zrodenia Ježiša Krista, pre nás kresťanov, zároveň aj Božieho Syna, Spasiteľa, Vykupiteľa, toho, ktorý prišiel, aby nám otvoril nebo.
Som starostom v tejto obci už 10. rok a Martina, vlastne chalana, ktorý stvoril tento pekný Betlehem, poznám od malička, či už ako tréner futbalistov. A už ako chlapec, ako som nastúpil do úradu, do funkcie starostu, tak už chodil s takým nápadom, ako by niekedy chcel spraviť Betlehem a ako si to predstavuje, ako to okúkal, čo videl. No a potom pomaly začal zháňať postavičky, veci, čo by mu na to pasovalo, čo mu kto pomohol. Prišiel za mnou starosta, dalo by sa nejaký priestor, kde by som to mohol realizovať. Tak sme sa dohodli v starej knižnici, že to bude montovať. Tak tam Martin chodil, montoval, pomáhali mu rôzne ľudia a odrazu prišiel, no budem to mať skoro hotové, starosta, ten starý reproduktor by som si mohol zobrať, Martin, zober si. No a po chvíľke, neviem koľko, myslím, že aj dosť dlho to trvalo, prišiel starosta, Betlehem je hotový. Prišiel som, posadil som sa, Martin mi to pustil, wow, paráda. Ja si myslím, že na také skromné pomery a na takého mladého chlapca, v akom veku to začal robiť, tak klobúk dolu, je šikovný. Za čias kráľa Herodesa v judejskom Betleheme narodil Ježiš, prišli do Jeruzalema mudrci od východu a pýtali sa: Kde je ten novonarodený židovský kráľ? Videli sme jeho hviezdu na východe a prišli sme sa mu pokloniť. Keď to počul kráľ Herodes, rozrušil sa a celý Jeruzalém s ním. Zvolal všetkých veľkňazov a zákonníkov ľudu a vyzvedal sa od nich, kde sa má narodiť Mesiáš. Oni mu povedali: V judejskom Betleheme, lebo tak píše prorok. I vydali sa mudrci na cestu. Prvá myšlienka na zhotovenie Betlehema vznikla asi okolo roku 2017-18 na to, že starý Betlehem sa nám tu už rozpadal a bolo treba niečo akože rozmýšľať nad niečím novším. Tak som navrhol niečo takéhoto. Inšpiroval som sa v nedalekom vo Vrbovom, kde je akože Betlehem na podobný spôsob montovaný. A ako malý chlapec som tam dosť často chodieval a vždy som ako bol inšpirovaný, že niečím takým úžasným dielom, že sa tam hýbalo všetko, svietilo, tak som sa potom snažil aj tuto predať tú myšlienku, aby bol Betlehem pohyblivý, osvetlený, doplnený biblickým príbehom, hovoreným slovom, hudbou a všelijakými rôznymi detailami, aby to bolo bližšie a hlavne tým malým deťom. Betlehem je zhotovený z rôznych materiálov. Či drevo, či plast, či kov, purpena, montážna pena, z ktorej je vymodelovaný celý svah, živica, čo je potiahnuté celé nebo, je to podsvietené rôznymi svetlami, pohyb je zabezpečovaný reťazmi z babety, na ktorých sú upevnené jednotlivé figurky, voda nám tečie, kde je zabezpečený prietok vody ako čerpadielkom, a rôznymi inými detailami, ako je pohyb mlyna a osvetlenie. S touto prácou mi pomáhalo veľmi veľa občanov, či elektrikárske práce, kovoobrábacie práce a rôzne iné modelárske práce, či maliárske. Veľa ľudí sa nám zapojilo do toho. Figurky sme dostali od jednej pani tiež podarované, ktorej som tiež veľmi vďačný, že aj pasujú do tohoto Betlehemu. Betlehem bol vyrábaný počas celého roku 2018 a začiatkom roka to bolo také, že sa len zhotovila konštrukcia a potom už cez leto, keď bolo teplo, boli hlavné tie práce, ktoré vonku na dvore, aby mohlo schnúť, malovať sa. A sme tiež robili veľa vecí, bolo robených pokus omyl, sa skúšalo, či to bude držať, či to bude pekné, či to bude z dobrého materiálu, lebo veľakrát sa stalo, keď sa niečo vymodelovalo, že nedržalo, nefungovalo, tak sa nahrádzalo, menilo, skúšalo. Som rád, ľudia sem chodia a pozerajú na to, každý rok sa to vystavuje v kostole a v podstate ako starosta som hrdý, že takéto niečo vočkové v našom kostolíku malo máme. Najväčší Betlehem, čo sa týka postáv, majú v Novom Meste nad Váhom, ktorý vytvoril sochár Ferdinand Bolebruch. Pôvodne sme si mysleli, že tam bude maštál a 5 sôch
a Ježiško. No ale ľudia tam chodili, nakoniec sme presvedčili aj mesto s tým, že teda sa robili ešte, až ich skončilo 38. Takýto veľký Betlehem zapísali pred 3 rokmi do Slovenskej knihy rekordov ako najväčší na Slovensku. Viaceré postavy majú až 2 metre.